Takže prihlasujem sa opäť. Pavel Berky, Kamil musel odbehnúť. Takže máme tu ďalší zápas. Dracula Jim, Marek Lušťák, Half Fogel, Wolfrayer Jim, Žilina. Váhová kategória do 70 kg. Máme tu začiatok. Pekné low kicky. Hej, no. Že máme tu podpas. Budem mať chvíľku na vydýchanie. Hauptfogel. Tam dole na zemi. A najlepšie, keby sa to vidia hrať. Takže Lušťák ešte má dosť, teda má dosť času na to, aby sa vydýchal. Pre zaujímavosť môžem zatiaľ povedať, že máme na tomto kole aj zaujímavé hostia, ako je Carlos Terminator Vémola. Neviem, či to Kamil spomínal. A pokračujeme ďalej v tomto zápase. Krásna výmena. A je to opäť. Opäť je to do tých zlých oblastí úzkeho tela. Lušťák trošku musí poskákať po petách. Samozrejme, čas zastavený. A naspäť k Terminátorovi, tak je tu aj s ním Monster kníže. Ako vidíte, tak to určite nie je príjemné. Takýto kop, aj keď majú suspenzor, určite to cítiť. A pokračujeme ďalej. Férové podanie rúk. Krásne dve predné. Vynikajúci pohyb. Výborné. Ten rámky pekne sadol čistý pod ruku. Krásna výmena. Hej. Krásny ľavý hák, ten bol čistúčky. Zatriaslo to Lušťákom. Krásny sidestep. Hej. Výborná práca z ústupu. A je tam chytený. To už pôjdeme na zem. Ale vynikajúco to vysprovoval Hauptfogel. Už sú natlačení k pletivu. No, dostal sa do zlej pozície. Tuším, že tam má to guard, musí pracovať. Lušťák by sa mal snažiť teraz prejsť buď do half guardu a trošku aj byť aktívny, keďže má výhodnejšiu pozíciu. Pekné viazanie zo spodnej pozície a pokus o armbar únik. Technická pauza. Dokonca máme ešte 42 sekúnd. Pokračujeme. Oh,
Výborná práca z ústupu Hauptvogela. Super kolena. A je to doublek. No a nedokončil to. Dobrá práca na pletive. Lušťaka. Zdará kuladinu. Máme tu koniec prvého kola. Takže toto je tento zápas? Áno, šiestý zápas. Takže šiestý zápas, Modrý rok, Marek Lušťák, Dracula Gym, Banská Bystrica a Hot Vogel, Wolfpride Gym Žilina. V váhovej kategórii 70,3 kg, Wolfpride Gym Žilina 21+. Octagon zápasník Tomáš Bolo. Pripraví sa aj ďalší zápas, Luboš Batfalský, Modrý rok a Tomáš Votava, Červený rok. Takže ideme do druhého kola. Výborný low kick. Krásny prechod dozadu, pokus o takedown. A dokončený. Dobre. Aktívna práca v garde do spodnej pozície. Je tiež dôležité zbierať body. Treba byť aktívny, či už na spodnej pozície, alebo v hornej pozície. Je to náročné na kondíciu. Ten, ktorý je na spodnej pozícii, musí viazať supera na seba a nedovoliť mu, aby udieral. A zároveň sa musí snažiť urobiť nejakú deep submission, alebo dostať sa preš cez side. Pardon, von cez krevetku. Ak by sa mal pokúsiť sa zbaviť toho gardu alebo byť aktívnejší. Do konca kola ešte vyše minúty. Pokiaľ je to aktivita rozhodca, to nepreruší. Takže takto ostaneme už iba do konca kola. Mali sa pokúšať Lušťak otvoriť ten gard a prejsť si z tejto pozície. Máme tu oznámených posledných 10 sekúnd. Máme tu ďalšieho kolegu. Ahoj. Vítame ho. Nech sa vám predstaví. Tomáš Bilišič z Nových Zámkov, vedúci Bilišič Martial Arts Academy. Áno, tretie kolo. Tak, môže byť. Takže teraz máme tretie kolo, koľko toho zápasu?
No, šiesteho. Šiesteho, dobre. Takže vidíme šiestý zápas. Modrý roh, Marek Lušťák, Drakula Gym, Banská Bystrica a Haufogel, Lopra Gym, Žilina. Čo na to povieš? No, zatiaľ dobrá atmosféra, tento zápas bol dosť taký dynamický, sa mi páčil. Tie ženy boli dobré a teraz tie chlapi sa naozaj porozbíjali. Takže jeden viac preferuje ten stand-up, že? Áno. Ten druhý viac menej Drakulačimu, samozrejme, tú zem. Stand-upery. Uvidíme, ktorý bude vedieť presadiť svoju hru. Týmto pozdravujeme do Bystrice, Vlado Moravčík, Vlado Piperek. Presne tak. Takže už sa začína teraz. Zatiaľ rozohrávajú posledné kolo, že? Áno. Uvidíme, že ktorý z nich bude vedieť presadiť hru. Haufogel má vynikajúcu prácu z ústupu. Áno. A druhý zápasník viac tá zem. Pekný takedown spravil v druhom kole. Malo už vidieť, že majú toho dosť. Aj. A dobrá kombinácia. A znovu body lock. Dobre, dobre, dobre. Pekný double leg z jeho strany. A druhý sa bráni s underhookom. No, nedokončený. Pekne sproluje pri stene. Druhý front headlock. Bude tam možno na gilotínu. Ešte to nemá pokus. Úplne zavreté kolena na telo. Ešte keby sa hodil možno na chrbát. Áno. Obrana tam je proti gilotíne teraz. Štiplavé kolienka na rebra. No a máme tu mám dominantnú pozíciu. Áno. Že možno bude koniec na... Pekne, pekne. Dobrá obrana. Pekný únik Lušťáka, vynikajúco. Close guard opäť. Tam bude pokus o Kimuru asi. Hej, Kimura alebo gilotína zase. Ale v tejto pozícii boli už trikrát a nevedel ani jeden zatiaľ presadiť svoje výhody. A je tam, hey, tam back. Háčik tam. Je z útok na krk, tam prichádza údery. Sú tam obi dva háky. Fogel má dobrú obranu, zatiaľ. Ale Lušťák si dobre prechytil. 43 sekúnd do konca zápasu. Ruku znútra. Áno, má, kontroluje tam ruku a teraz dobrá obrana Fogela s bedrom. Sa ťahá na lopatky, ale partnerokom. Má tam len jeden náčik. Teraz zlá obrana, teraz sa zle otočil na brucho. Má ho mohol by aspoň zadozvinúť hore, áno. Jeden húk mu odišiel, tak uvidíme. Yes, 14 sekúnd do konca. No, dobrá práca, dobrá. Aspoň nejaké údery, ich naboduje trošku. No. Aspoň nejaké údery. Tak, je tam mount, zase výborné, full mount. Výborné, dominantná výborné. Pozícia, dobrá kontrola. Výborné. No toto kolo, by koniec. Som povedal, že Drakula Gym. Hej, ja si myslím, že tam aj tie takisto takedowny. Takisto myslím aj to, aj asi aj dva, možno aj víťaz tohto zápasu, ale počkáme si na rozhodnutie. Aj keď ten stand-up, ten box bol lepší na tej druhej strane. Áno, boli tam tie signifikantné údery. Ale žiaľ, ten takedown má väčšiu hodnotu a boli tam aj dominantné pozície backu mountu. To znamená, je tam aj keď tie nové pravidlá, takedown nestačí v kole, áno. Ale na spodku aj tak bol aktívny. Podelo sa mu tú dominanciu na ňom, áno, udržať až do konca zápasu. Zhodou okolností sme tu dvaja tréneri a naši borci si to v 17. zápase tuším. Áno, myslím, 17. zápas. 17. zápase si to daj. Najväčšiu mravenčiu robotu.
je to veľmi populárny šport teraz na Slovensku a všetko. Chvála Bohu za to. Tak všeobecne MMA na Slovensku teraz stúpa aj vstupom Kleina do UFC, že? Áno, určite. Takisto Octagon pomáha veľmi tej reklame a tým mladým chcú ukázať, že niečo vedia. Veľmi vyrovnaného zápasu sa stáva Hautfogel Vopráči Bžilina. No, tak sme prekvapení, že? Prekvapení, áno. Je to prekvapené. Ale na údery tam vyhrávali si ten Fogel. Aj keď tie takedowny nevedel ubrániť, ani tie dominantné pozície. Ďalší zápas. Ale pekný fight. Pekný fight, áno. Vo váhovej kategórii 83,9 kg. Luboš Vatfalský, JMM Fantic System, Ostrava, pod trénerom Jakubom Millerom. Máme tu ďalší zápas. A Tomáš Botáva, červený roh, Free Fight Club.